testify. Stop undermining our kids' confidence. Are you going to apologize to the parents? Why didn't you even start teaching if you hate children? Please, have a seat, Mrs. Wells. Thank you. You know, I honestly think this will all blow over if we just wait a week or so. I'm afraid we can't do that. Why not? They're suing. For what? Emotional distress to a minor. Mrs. Wells, can you please tell the members of this board exactly when you became aware of this fiasco and the events leading up to the riot? Riot? I just told a student that 2 + 2 = 4. We need for you to recant that. What? Just say that you're open to the possibility there might be multiple correct answers. But that's not true. We can't let them bully us. This is so stupid. Stupid. That's your problem. Anyone who disagrees with you is stupid. There is nothing to disagree with. There is only one correct answer. For your sake, I certainly hope you have that correct answer when the media gets wind of this. I do. It's 4. I have my own answer. This school minus you equals tomorrow. You're firing me? Suspending. While you reconsider your extremist views. You brought this on yourself. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vakata je stránka, ktorá nám konečne umožňuje pochopiť, ako počítač číta JavaScript. V JavaScripte je tiež 2 plus 2, 4. Ale je tu možnosť, že to 2 zoberieme ako reťazec, aj druhú dvojku ako reťazec, a potom reťazec 2 plus reťazec 2 je naozaj reťazec 22. Ale to hovoríme o reťazcoch a tedy má plus význam konkatenácie, spájania reťazcov. Čaká nás druhý level v časti volanie funkcií. Na riadku 1 si máme vytvoriť premennú dvojnásobok. Hodnotou tejto premennej bude referencia na funkciu. Začneme teda vytváraním tej funkcie. Pri funkcii potrebujeme vedieť, kde tá funkcia začína. Začína na riadku 1. Teraz si vytvoríme premennú dvojnásobok. Jej hodnotou bude referencia na tú funkciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je funkcia, potom sa prechádza až za túto ukončovaciu množinovú zátvorku, čiže na riadok 4. Tu vytvárame obyčajnú premennú i, do ktorej vložíme primitívnu číselnú hodnotu 5. Na riadku 5 voláme funkciu a jej výsledok toho volania potom použijeme ako úvodnú inicializačnú hodnotu pre premennú d. Keď voláme funkciu, funkcia si musí zapamätať, kde sa má s tým výsledkom vrátiť. S tým výsledkom sa má vrátiť na riadok 5. Takže tú 5 vložíme do zásobníka volaní. Teraz si vytvoríme dočasný frame, pretože všetko, s čím funkcia pracuje medzi tými zátvorkami, čiže medzi telom funkcie, je dočasné. Po ukončení práce funkcie to zahodíme a prvou premennou bude tento parameter, do ktorého sa vloží tento argument. Takže x a vložíme tam hodnotu tohto argumentu, čo je 5. Primitívna číselná hodnota 5. No a môžeme začať vykonávať telo tej funkcie. Nie, tu máme návrat,
máme vrátiť hodnotu premenné x, to je 5 krát 2, 10. Takže chceme vrátiť 10. Výpočet je ukončený, tento dočasný frame už nebudeme potrebovať, tak ho zničíme. Vrátime sa na 5. Už nebudeme potrebovať ani tú hodnotu v zásobníku, tak to vyberieme. Sme na tej 5, čiže vytvoríme si premennú d a jej hodnotou bude číslo 10. Riadok 6. Deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na objekt. Je to zložený objekt. Začneme tým vnútorným objektom. Vlastnosť číslo. Hodnotou je 3. Primitívna číselná hodnota 3. Ideme vytvárať ten vonkajší objekt. Takže vytvoriť objekt. Vlastnosť je T a hodnotou je referencia na tento objekt. Môžeme vytvoriť tú premennú Z. Hodnotou je referencia na tento objekt. Na riadku E voláme funkciu s týmto argumentom. Keď voláme funkciu, musíme myslieť na zadné vrátka do zásobníka. Musíme vložiť riadok, kam sa chceme po vykonaní funkcie vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 7. Teraz si vytvoríme dočasný frame do premennej x. Vložíme túto hodnotu. Takže máme tu Z, to je referencia na tento objekt, tu máme vlastnosť H, to je referencia na tento objekt a tu máme číslo, číslom je 3. Takže primitívna číselná hodnota 3. Ideme vykonávať telo tej funkcie. 3 krát 2 je 6. 6 si zapamätáme. Už nebudeme potrebovať tento frame, tak ho zničíme. Ideme sa vrátiť na riadok 7. 7 vyberieme. Do zásobníka volaní. Vytvoríme si premennú E, do ktorej vložíme tú 6. 3 krát 2 je 6. Primitívna číselná hodnota 6.